Ideme na to? Poďme na to. Tak, poďme na to. Pre istotu. Pripravím na profesionálne komenty. Ahoj. Podobný scenár ako pri Pikova šestka. To je tak, čo sa týka intra, musím povedať, ťažký amatérizmus. Ja som to nepochopil. A aj dnešné natáčanie je svojím spôsobom spontánne. A budeme točiť na cintorinoch, v kryptách, pred kostolmi a v krčmách. Bude nám tam hrozne nebezpečiť, že nás to vyhodia kapláni, farári, babky alebo krčmári, čiže je to o to zaujímavejšie. A som rád, že môj priateľ a zároveň producent ITG sa dal na túto nebezpečnú komfort zóny prekračujúcu činnosť a bude riskovať svoju dobrú povesť. Zase raz. Pomeň, to sa tak darí s albumami? Také to, ne? Také to, čo si si to... Vidíte, hudba sa oplatí, no? Pim my production. Tomino si chce kúpiť druhé auto, tak natáča ďalší album. A my mu tam pomôžeme. Dávame to. Poďme sa ze stodu. Necháme to na náhodu. Čiže to si strašne zaujímavé. Čiže vďaka rozpočtu, ktorý bol tuším 15 eur. No ja som nevidel ani cen. Nevidel ani cen, takže tie 3 eurá sa niekde prešantročili. Zase raz. Čo ešte viac umocňuje ten amatérizmus, sú napríklad také tie šialené psychedelické zábery dolu hlavou. Ahoj. Strašne... strojné. Čo sa týka inak mimo toho nejakého záberovania a kvality obrazu, to ani hodnotiť vôbec nejdem. Hodnoťme skôr nejaký... Dobre, to hodnotiť nejdem. Čo to sem ide? Žena. Človek uvažuje, že what the fuck is this?